Robiť reality môže byť veľmi jednoduché, ale zároveň aj veľmi obťažné. Niekedy, keď je do toho človek ponorený a robí to už 10, možno 20 rokov, tak si povie, až to je very easy, už som všetko zvládol, všetko viem. A na druhej strane, pokiaľ to nemá procesne podchytené, môže stále robiť tie isté chyby. Ja som sa raz stretol s jedným elektrikárom, ktorý nám na jednej zákazke robil elektriku, a keď som sa prišiel pozrieť, ja som bol šokovaný. On to robil tak, ako keby som si to robil buď ja, alebo u babky v pivnici, kde to nikto nevidí. A jeho argumentácia bola, že veď, ale ja to robím 30 rokov. A on to robí 30 rokov zle. A ja si reálne myslím, že na Slovensku je kopec dobrých realitných kancelárií, ale tá povesť je pošramotená a je treba, aby tu bol niekto, kto bude rozprávať o tom, ako sa to dá robiť systematicky, procesne, a napriek tomu, ako sa to dá robiť s ľudskosťou a s emóciami. Nechcem sa vyhraniť úplne voči všetkým, lebo ja verím tomu, že ľudí podobného zmýšľania ako ja je tu viacero. A reálne aj takýchto ľudí niektorých poznám. Otázka je, ako to kto vie doviesť do dôsledkov a do tej celkovej hĺbky. Ja som ten typ, že sa na všetko pozerám analyticky a kladiem príliš veľa otázok, až prichádzam k pointe a k jadru veci. Nakoniec sa potom zisťuje, že to jadro je detinsky jednoduché, ale z toho potom syntézou sa vyskladá nejaký ucelený systém. Klienti, ktorých máme, o ktorých sa staráme, tak častokrát narábajú so svojím jediným majetkom. Ja to klientom aj stále hovorím, že ak majú 10 alebo 20 nehnuteľností, nech to skúšajú. Nech si skúsia tú nehnuteľnosť predať sami. Nech skúsia osloviť hocakú realitnú kanceláriu bez ohľadu na referencie, veď čo? V najhoršom prípade o tú nehnuteľnosť prídu. A kto ich má 20, tak OK, prišiel o jednu, šťastný asi nebude, 19 mu ďaleko bude stačiť, jeho hodnota majetku bude rásť. Ale ja sa stretávam, že 98% našich klientov má možno práve jednu nehnuteľnosť a s touto jednou nehnuteľnosťou plánuje, teraz symbolicky to poviem, dožiť do konca života, respektíve v transformáciách tejto nehnuteľnosti alebo v transformáciách tohto majetku. Dneska vlastním tento byt, mením si to za dom, nakoniec si ten dom mením za byt, je to nejaký majetok, ktorý sa v prúde času mení sa aj v priestore, ale je veľmi dôležité uchovať túto hodnotu a preto si myslím, že akákoľvek provízia dobrej realitnej kancelárie pri najlepšom alebo pri najhoršom je len poistením, aby tento majetok ostal uchovaný do konca života alebo aj pre ďalšie generácie. My ako realitné kancelárie fungujeme pod zákonom o ochrane spotrebiteľa, pod občianskym zákonníkom, ale neexistuje to nejaká zákonná regulatíva podobná ako v Čechách, ktorá konkrétne hovorí o realitných službách. Čo všetko tieto realitné služby majú zabezpečovať, obsahovať. Tu sa so všetko dedukuje ako keby implicitne, nepriamo. Je tu základná hypotéza, nemáme ubližovať klientovi, máme to robiť s najlepším vedomím a svedomím, s najväčšou a s najlepšou odbornou starostlivosťou, ale samozrejme toto sa dá vykladať ináč a keď príde na lámanie chleba, hoci kto by sa mohol z toho vyviňovať, však ja som za to nemohol, nikde som to nemal dané, nikde to nebolo napísané, že to musím urobiť presne tak a tak. A preto si myslím, že mnoho aj realitných maklérov, ktorí sú šikovní v obchode, ja to vôbec neviem spochybňovať, po čase, možno po 2, 3, 4 rokoch prichádzajú k záveru, veď ja by som si to vedel robiť aj sám. A je to možno práve preto, lebo robia pod realitnou kanceláriou, ktorá im nedáva tú pridanú hodnotu a možno nielen im, ale ani klientom. Tak si povedia, veď aj ja viem iba nafotiť, veď aj ja viem iba to hodiť na bazoš a aj ja viem osloviť nejakého advokáta, ktorý potom spíše zmluvu a potom prichádza k prirodzenému triešteniu kancelárií. Takže prichádza k tomu, že nejaký vedúci pobočky alebo kancelárie má 3, 4, 5 šikovných maklérov, možno dokopy sú 10, ale o 3 roky títo šikovní makléri majú túžbu si budovať niečo svoje, tak prirodzene odchádzajú od tejto materskej kancelárie a začínajú si svoj vlastný biznis a budujú si svoje vlastné pobočky. To teda možno znamená, že niektorí makléri, ktorí ešte nie sú zrelí a nemajú dostatok skúseností, nevidia tie realitné služby úplne komplexne, tak začínajú byť oni vedúcimi realitných kancelárií a takto učia svojich maklérov a tým pádom sa môže stať, že niekto, kto ešte sám nie je zrelý, učí nejakých svojich ďalších učňov, svojich ďalších nových maklérov, junior maklérov, tým pádom naozaj to úroveň služieb môže výrazne degradovať. Zastávam myšlienku, že líder vie byť niekde, ale systém vie byť všade.
Takže od začiatku, ako sme začali budovať Equilibrio Real, sme uvažovali vo veľkom, uvažovali sme, že raz nás tu bude veľa, raz nás to bude toľko, že to nebude môcť závisieť na tom, že či jeden šikovný človek, ktorý by bol, dajme tomu, aj najlepším aktérom na Slovensku, vedel všetko obhospodáriť, všetko odkontrolovať. Preto sme vyvinuli systém, ktorý aj nováčikovi nedovolí urobiť nejaký prešľap, respektíve drží ho v určitých hraniciach, v určitých intenciách. Sú tu kontrolné mechanizmy, či sú to už systémové mechanizmy v zmysle softvéru, ktorý niečo sleduje alebo kontroluje, alebo sú tu oddelenia ako oddelenie obchodných prípadov, ako právne oddelenie, ktoré kontroluje dodržiavanie určitých zadefinovaných bodov a následne tým zabezpečujeme kvalitu pre klienta. To znamená, že každý ďalší klient je obslúžený rovnako dobre a možno lepšie, pretože pravidelne minimálne na kvartálnej báze robíme inovácie v rámci nášho systému a keď aj zistíme, že na trhu sa ešte objavilo niečo, čo sme nemali uchopené alebo nemali sme to zakomponované v našom systéme, to sa rýchlo do nášho systému dostane a tým pádom každý ďalší klient dostane ešte lepšiu kvalitu služby. Už neverím v niečo také ako je know-how. Dneska už viete všetko, idete na Google, viete všetko, píšete chat GPT a on vám vlastne všetko dá, celý ten proces. Otázne je ale to, nakoľko tá entita, alebo možno ten vedúci, alebo ten majiteľ vie sa komplexne pozrieť na celú danú problematiku. Totiž to nejde len o to vygenerovať 300 alebo 400 bodov nejakého checklistu, že toto všetko je treba splniť. Ide o to, čo je treba naozaj splniť na to, aby klient nebol poškodený. Je treba ísť za všetkými susedmi, aby sme zistili, ako to je naozaj s tým bytom, či tam nie sú nejaké problémy, do akých detailov musím zájsť, aby som vedel pre toho budúceho kupujúceho zabezpečiť garanciu prevodu nehnuteľnosti. Takže áno, myslím si, že kto by sa na náš systém pozrel a povedal by si, že aj my to tak budeme robiť, vie to takto robiť. Otázka je, keď príde nejaká právna úprava alebo nejaké zmeny zákonných požiadaviek, či dynamicky a flexibilne by táto osoba s tým vedela pracovať a či by vedela vlastne chápať, akú váhu majú tie jednotlivé parametre. Lebo častokrát máte aj 300 odrážok, ale z toho možno iba 3 sú úplne podstatné, ale ostatné sú natoľko podstatné a relevantné, že sa v tom checkliste nachádzajú, ale dajme tomu, v určitých momentoch je možné na ne neprihliadať. Už na začiatku sme uvažovali, aký systém použijeme, či to budeme riešiť cez nejaké chaty alebo cez dobrého priateľa Excel, čo je samozrejme veľmi chvályhodné, keď už niekto postupuje do tohto levelu, že už to nemá iba na papierikoch, ale my sme sa rozhodli robiť prieskum v rámci CRM softvéru a vybrali sme si taký softvér, ktorý nám umožňuje nielen správu zákazníkov a zákaziek, ale aj správu celej spoločnosti a v rámci tohto my vieme fungovať ako oddelenie, máme zaručený komunikačný tok medzi oddeleniami a vieme vyvíjať nové veci a inovácie a rýchlo ich vsádzať do toho, čo už máme vyvinuté. Toto sme začali realizovať už od roku 2019, dneska sme v roku 2024, takže bolo to vyše 5 rokov. Zriadili sme aj oddelenie, ktoré sa volá riadenie kvality a procesov. V tomto oddelení v určitom momente pracovalo až 6 ľudí, 6 kolegov, ktorí sa pravidelne týždenne stretávali a vyvíjali ďalšie veci. Takže naozaj slovo inovácie je mne veľmi blízke, aj slovo zmena. Pretože niekedy sa samozrejme stane, že šľapnete vedľa. Že vymyslíte niečo, čo je síce perfektné, ale viac menej potom zistíte, že vás to príliš obmedzuje, že to nekopíruje realitu. Ukážem to na jednom príklade. Pre nás je takisto podstatný direct marketing. Hovorím o roznášaní klasických letáčikov do schránok, že hľadáme byt v tejto lokalite a naozaj mnohí ľudia ešte na tento spôsob reklamy reflektujú. A išli sme až tak ďaleko, že ten kolega navrhol naozaj perfektný, odladený systém, ako sme to mali v mobilnej aplikácii, ako ten call porter to tam vedel vyplňať, mal tam mapky, vedel si to spúšťať, trackovať, časovať, ale ten vývoj bol drahší ako tá jednoduchosť tej elementárnej činnosti. V princípe to znamená, že dám ti do ruky 1000 letákov a poviem ti, že tu je 50 brán po 20 schránok, nech sa páči, roznies to. A ty to rozniesieš a buď ti to trvá
hodinku, alebo ti to trvá hodinu a pol a to je vlastne jediná metrika. Ak si poctivý, že toto netreba zvažovať a netreba to nejakým spôsobom kontrolovať, tak áno, niekto to roznesie rýchlejšie, niekto pomalšie, ale ono to vlastne funguje. Tedy sme zistili, že naozaj nie je všetko potrebné rozmieňať až na drobné a začali sme sa fokusovať na tie najdôležitejšie veci, aby toto hralo a aby ten core business sa úplne odladil. Každopádne klient urobí nejaké rozhodnutie. Bude mu sympatickejší Janko, alebo je mu sympatickejšia Jolánka, samozrejme. Každopádne má to vplyv na mieru úspechu, ale keby som to mal vyhodnotiť, je to asi iba 10%. Prečo? Logika toho, čo sme vytvorili, je založená na tom, že kdežto v iných realitných kanceláriách, keď maklér vykonáva činnosti od A po Z, tak u nás maklér vykonáva iba určité fragmenty týchto činností a jeho zameranie je iba na obchod. To znamená nájsť danú zákazku a skombinovať danú zákazku, danú nehnuteľnosť s kupujúcim. Ostatné veci za neho robia ostatné oddelenia. Spomeniem niektoré z nich. Máme tu právne oddelenie, máme tu marketingové oddelenie, máme tu potom oddelenie obchodných prípadov, to je ináč veľmi zaujímavé, že som rozmýšľal, či je to oddelenie potrebné alebo nie, ale je to oddelenie, ktoré vyrovnáva akýsi nedostatok medzi tým, že systém potrebuje určitú štruktúru a jasné noty, kdežto makléri sú prirodzene ľudia, ktorí sa radi rozprávajú, sú takí humánni, ľudofili, aktívni, ale zase nemajú veľmi radi, ak si majú sadať za nejaké tabuľky a majú proste niečo vypisovať a niekde proste niečo dosadzovať. A práve toto oddelenie obchodných prípadov pomáha vyrovnávať túto disharmóniu, dajme tomu, alebo tento medzipriestor. To znamená, že ako náhle maklér donesie podklady, on urobí iba tie najnutnejšie veci, tak kolegynky z tohto oddelenia zabezpečia, aby sa ten systém naplnil informáciami až do úrovne 100%, aby ďalšie oddelenia s týmto vedeli ďalej pracovať. To znamená, že keď už tieto podklady chytí právne oddelenie, tak veľmi rýchlo vedia urobiť rýchlu právnu kontrolu, základnú právnu kontrolu, vykonáva sa tu formálna kontrola, administratívna kontrola. Takže náš klient si naozaj môže byť istý, že ak predáva nehnuteľnosť s nami, my urobíme všetky potrebné kroky na to, aby sme verifikovali jeho nehnuteľnosť, aby sme úplne zistili, čo sa ide predávať, aby sme tam neurobili nejaké fopa a ak vyhodnotíme, že je tu nejaké riziko, aby sme ho riešili už v priebehu predaja, respektíve od začiatku predaja, aby sme nečakali až na koniec, kedy sa už nájde kupujúci, dá si urobiť znalecký posudok a tam sa zistí, že chýba prístupová cesta, že je tu nejaké vecné bremeno, že je tu nesúlad údajov na katastri a na liste vlastníctva a toto všetko my eliminujeme dopredu a tým pádom paralelne v rámci toho procesu aj riešime rizika, ktoré vznikli a na druhej strane aj hľadáme kupujúceho. Tomu výrazne dopomáha marketingové oddelenie, ktoré robí reklamné kampane, ktoré má na starosti aj produktové, ako keby uchopenie toho obchodného prípadu, takže nafotenie nehnuteľnosti, inzercie na sociálne siete, inzercie na inzerentné portály. A sú to potom ďalšie oddelenia, ktoré samozrejme vypomáhajú, ako oddelenie riadenia kvality, ekonomické oddelenie, kde sa takisto riešia daňové otázky, pretože máme za to, že je veľmi dôležité hneď na začiatku identifikovať, či sa napríklad bude platiť daň z predaja nehnuteľnosti alebo nie. Pointa totiž to nie je, že či sa bude platiť, ale aká tá daň bude vysoká. Lebo rád tu dám zaplatím, ak sa možno jedná o 200-300 eur, ale už asi nerad zaplatím, keď sa jedná, ako nám raz jeden klient spomínal, o 87 000 a žiaľ dopredu o tom nevedel. Takže pre klientov predávajúcich je to výhoda, že im jasne odkomunikujeme, za akých podmienok ideme do predaja, čo to pre nich znamená, čo pre nich vieme urobiť a v priebehu procesu sa cítia ako v perinke, pretože ideme logikou, že nám stačí častokrát iba jedna návšteva toho klienta a všetko ostatné za neho vieme zabezpečiť my. Od úvodného všetkého fotenia, kamerovania, moderovaných prehliadok, až keď prechádzame cez špeciálne obchodné aktivity, ako je organizovanie špecializovaných eventov, ako napríklad vernisáže alebo atletické súťaže. Áno, toto všetko púta pozornosť a keď sa obecenstvo pozerá na nás, pozerá sa aj na tieto predávané nehnuteľnosti.
až po následné zazmluvnenie kupujúceho, rezervačné zmluvy, financovanie, následne kúpne zmluvy, ale my tam nekončíme. Nepokladáme, ako je to stanovené v občianskom zákonníku, že podpisom kúpnej zmluvy už sa naplnilo sprostredkovanie. My máme za to, že my aj klienti sú spokojní až vtedy, keď získajú vlastníctvo a na druhej strane, keď získajú peniaze. Takže keď toto všetko je naplnené, vtedy si povieme, super, je to fajn a ideme ešte do prepisu médií, elektrina, internet, proste všetko, čo tam je, aby sa naozaj klient cítil ako vo vatičke. A ešte sa na to pozrieme aj z pohľadu kupujúceho. A kupujúci vidí, že nehnuteľnosť predávame my, on si môže byť istý, že táto nehnuteľnosť prešla sitom kontrol, ktorý môže si byť istý, že bude vedieť, čo vlastne teda kupuje. Raz som sa zamýšľal nad myšlienkou, prečo sú vlastne kupujúci ochotní platiť realitným kanceláriám provízie a nie je to len preto, že nemajú inú možnosť sa k tým nehnuteľnostiam dostať, ale je to častokrát preto, lebo oni si robia svoj biznis, oni si robia svoje aktivity a sú v tom dobrí, tí kupujúci. Môže to byť doktorka, môže to byť nejaký vedátor a klobúk dole, robia perfektnú prácu, ale neorientujú sa vo svete nehnuteľnosti, alebo je to iba taká Google orientácia. Vygooglím, ako to celé funguje. Ale ja chcem mať istotu, za čo idem dať 150 000, 250 000, za čo idem dať 500 000 eur a potrebujem tú istotu od niekoho získať, tak od koho iného, ako od renomovanej inštitúcie, ktorou je dobrá realitná kancelária. A keď takto pracujeme s predávajúcimi a ten kupujúci o tom vie, tak má istotu, že ak si vyberá niečo z nášho portfólia, že je to naozaj bez starosti a tá eliminácia rizik, na ktoré sme eminentne zameraní, aby sme znížili riziko úplne maximálne, až limitne blížiaci sa k nule, je tak výrazná a toto aj kupujúci cítia, že my naozaj pracujeme s vecami ako sú notárske úschovy, advokátske úschovy a pozeráme sa na to, že áno, dôverujme si, lebo dôvera je základom toho obchodu, ale to jadro toho obchodu musia byť jasne dané vzťahy a zmluvné podmienky. Takže kupujúci si je istý, že ak zaplatí, aj to vlastníctvo reálne získa.